Všetci máme radi dobré príbehy. Jeden takýto príbeh sa začal písať aj pred 14 rokmi, kedy z malej cibule vyrástla veľká cibula. Nevyrástla jedna, dve, ba ani celé pole, ale celé letisko. Z tejto malej cibulky sa stal Cibula Fest, ktorý aj tento rok víta svojich návštevníkov. Poďte sa s nami pozrieť, ako to tu vyzerá. Tohtoročný multižánrový festival otvoril svoje brány v piatok popoludní. Prišlo niekoľko tisíc návštevníkov, ktorí mali svojich obľúbených spevákov. Na svoje si od piatka prišli všetky vekové kategórie. Návštevníci sa v piatok tešili na vystúpenie kapiel ako Harley a Hlahol. V podvečer sa opäť postavili na pódium speváci skupiny Miraj, ktorí ani tento rok nesklamali a pre návštevníkov sa pripravili v skvelý program. Nechýbali ani hity ako Jahoda, či když nemôžeš, tak pridaj víc. Odkiaľ ste prišli? Prišli sme ze Skalice. A na čo sa tešíte? No Harley už sme videli, čekáme na Miraj a čekáme na kabáty a... Držíme Heleniné očiši. Tak Heleniné očiši. A na aké skupiny sa tešíte? Miraj, kabát. V úvode večerného programu prítomných pozdravil organizátor Cibula Festu Vladimír Chrenka a primátor mesta Zdenko Čambal. Ahoj cibuláci! Díky vám sa stávame jeden z najväčších festivalov na Slovensku. Jedine díky vám! Ahojte cibuláci! Teší ma, že ste prišli. Sú tu špičkové kapely, ktorými nám bude 3 dni dobre, takže si to užite. Ahoj! Neskôr večer sa na pódium postavili speváci známej českej rockovej kapely, na ktorú sa tešili mnohí návštevníci. Z Ostravy. Z Ostravy. A na aké skupiny sa tešíte? Tešili sme sa, hlavne tu už dohrálo Harley, no a budú kabáti a horký žeslíže, samozrejme. Ja taký horký žeslíže hlavne a kabaty bych taky ráda videla, až som je nezažila tady. Na aké skupiny sa tešíte? Na horký žeslíže a na kabáty. V sobotu pokračoval program už od 14. Ťahuňom nielen pre tínedžerov bola Sima a po nej rozprúdil dáv Tomáš Klus. Medzi ďalšie skvelé kapely, na ktoré sa návštevníci tešili, patril i No Name. No Name, to je moje srdcovka. Tešíme sa ešte na No Name a tú blatanku, ktorý prídu. Takisto na No Name hlavne. Piesňami vo Veľkej škole dní a Šlabikár začala svoj koncert rocková kapela Tublatánka. Medzi tými najznámejšími hitmi odznela i ikonická pieseň Dnes mám rande so svojím mestom. Ľúbim si tvoje lásky a srdce prášky, na všetko do poriadku.
Tublatánka rozospievala návštevníkov a tí sa postupne pripravili aj na ďalšiu kapelu. Traktor. Tak ja sa teším na skupinu Traktor, pretože už sú starší generácie a Traktory milujú! Tento ročník bol zaujímavý aj tým, že program pokračoval aj v nedeľu. Popoludní bol pripravený program pre deti a od 15. sa predstavili Myself, Kali a Peter Pan. Show sa začala o 18., kedy na pódium vystúpila skupina Gladiátor so svojimi legendárnymi piesňami. Po nich sa predstavil známy slovenský spevák Peter Nať. Počas jeho vystúpenia nechýbali piesne ako Profesor Indigo, Poďme sa zachrániť, či Láska je tu s nami. Chodím odrob naši a smiešim odrob písera, tak ho každý prezývá, Profesor Indigo, a čo všetko máme má, ako opísané má, tak ho každý prezývá, Profesor Indigo, Profesor Indigo, Indigo, Indigo. Časom som ti lísok a prelečím sa stínu a vodal to a zvolil ho, Profesor Indigo, teraz šíval lísok a pár z toho vrnu má, tak to začne lásky má, lísok ukradol, lísok ukradol, ukradol. Po Petrovi Naďovi vystúpil na pódium Paolo Habera so skupinou Team. Obaja speváci roztancovali a rozospievali publikum svojimi najznámejšími hitmi. Okrem návštevníkov sa nám podarilo vyspovedať i niektorých interpretov. Porozprávali sme sa s Igorom Týmkou zo skupiny No Name i s Petrom Naďom. Hrali sme si dneska už druhýkrát, hrali sme 14.30 v Pardubicích, Kunetická hory, je taký veľký festival českých Hrady CZ. O to je to vzácne, čiže prídeme na druhú krajinu, na hranicu na Slovensku, dneska je to Slovensko-Česko, vím, že Česko-Slovenska, tak 30 rokov od seba a napriek tomu nás spievajú všade. Tí ľudia, či mladí, či starší, či stredný vek, že krásne, tešíme sa proste, všetko sa nás hovorí, jak sme v Čechách úspešní, ale my vždycky vieme, že kde sme doma, kde patríme. Či ten Holič, Cibula Fest, alebo keď sme hrali Majales v Košiciach nedávno, alebo v Martine, to sú proste veci, ktoré vždycky chcete, aby tí domáci ľudia, tam je proste to srdiečko. Hej, ten úspech nás teší všade, aj na Morave, aj v Čechách, ale hovorím, materinský jazyk nepustí, takže ďakujeme krásne Holiču, ďakujem za šancu. A verím, že sa na Cibule ešte vidíme. No veď my sme hrali tu pred 4 rokmi na Cibula Feste. Myslím, 4 roky sú tu už. Alebo 3? Neviem. 4. Tak samozrejme, že som bol... Takto, opýtajte sa ma, kde som za tých 40 rokov cestovania nebol. Viete, čo je pekné, keď sa poriadateľom podarí vybudovať tradíciu? Že ľudia prídu, pretože vedia, že je to dobrý festival. A nie je to vôbec ľahká robota. Takže ja gratulujem Cibula Festu, že aj organizátorom, že sa im podarilo vybudovať tradíciu. Veríme, že budúci 15. ročník sa stretneme v hojnom počte na ďalšom ročníku Cibula Festu a spoločne si zaspievame opäť tie najznámejšie hity.